Ahojte, milovníci čísel. Dnes si povieme niečo o karmickom čísle 2. V numerológii je číslo 2 symbolom harmónie, spolupráce a duality. Čiže ja a ty. Predstavuje energiu partnerstva, vyrovnanosti, emocionálnej citlivosti. Je to číslo často spojené s jemnosťou, diplomáciou, schopnosťou budovať vzťahy. Nie ako tá naša predošlá jednotka individualistická. Kľúčové vlastnosti čísla 2. Spolupráca. Tí, čo ste ovplyvnení dvojkou, čiže narodení druhého, osudové číslo 2, ste prirodzení tímoví hráči. Dokážete efektívne spolupracovať a vytvárať harmonické spojenia s ostatnými. Ste citliví. Nesiete energiu empatie a citovej emocionálnej hĺbky. Vnímate pocity druhých a reagujete častokrát s porozumením. Ste diplomati. Viete vyjednávať. Či už vo vzťahoch, v priateľstve alebo v pracovných partnerstvách. Je tam prirodzená túžba po harmonii, túžite po miery, vyhýbate sa častokrát konfrontáciám. Uprednostňujete harmóniu vo svojom vnútri, ale aj vo vzťahoch. Aké sú vaše výzvy? Pozor na závislosť. Niekedy ste príliš závislí na iných a strácate ako keby vlastné ja. Ste prehnane citliví, pretože vám vládne luna. To je často premenlivosť nálad. Ľahko preberiete pocity a emocionálne záťaže iných a ľahko sa urazíte. Hodinu máte náladu tak a o hodinu zas inak. Veľmi často sa stretávam o dvojok aj s váhavosťou. Je tu vyslovene potreba vyhovieť všetkým a preto ste často nerozhodní. A často sa stretávam aj s vyhýbavosťou pri riešení problémov. A čo je karmickým posolstvom dvojky? Číslo 2 vám dáva lekcie o spolupráci a dôvere v partnerstve. Pomáha vám rozvíjať schopnosť rovnováhy medzi dávajúcim a prijímajúcim, medzi logikou a emóciami. Dvojka vám pripomína, že harmónia vzniká, keď sme schopní načúvať nielen iným, ale aj sebe. Ukazuje vám, že sila spočíva v jemnosti a v spojení. Ste pripravení vytvoriť harmóniu vo svojom živote a vie sa energiou porozumenia? Dvojka je to zvýšená intuícia. Nám sa rodia od roku 2000 veľmi intuitívne deti. Čiže počúvajte svoje deti. Dajte im priestor. Oni vedia, že to v živote budú potrebovať viac a to menej. Tak ich nechajte. Dvojka nám však sa skladá aj z čísla 11. Tam sú často ľudia veľmi, ako keby, to sú dve jednotky. Čiže veľmi zameraní aj na seba. Tam je taká značná precitlivosť. 11 je aj majstrovské číslo. Veľmi šikovní ľudia. Keď sa pozrieme na dvojku z 20, tam už je problém. Tie 20 veľmi často vyslovujú nespokojnosť so svojím životom, obavy, strachy, čo bude, kedy bude, chcú žiť inak. A dvojka je aj z 29. Keď sa pozrieme na túto kartu, to je ťaha osudu. 29 je veľmi ťažké karmické číslo, pokiaľ ho nevieme spracovať na tú majstrovskú 11. Veľmi často sa tam stretneme s energiou ja a ten druhý a boj. Alebo ľudia bojujú často sami so sebou. Na súdoch, o deti, o majetok. Veľmi často nechcú sa vzdať týchto bojov. A potom nás to mimoriadne zaťaží. Dvojkári sa často urážajú. Je tu prehltenosť príjmaných informácií, čo môže vyvolávať až agresivitu. Trieskanie vecami, prudké výbuchy, plaču, až chorobu. Všetci, čo ste narodení 2., 11., 20., 29., alebo je to rok 1964, 82, 2000, je tam tá energia tej najťažšej karmy. Snažme sa žiť ako majstrovská 11. Čiže veľa milionárov, veľa úspešných ľudí tú dvojku povýši na to majstrovské číslo a v živote naozaj majú ten životný náhľad a nebojujú sami so sebou ani s inými. Takže toľko o čísle 2. Dajte mi svoj odber a nezabudnite ma sledovať aj na budúce. Povieme si niečo o karmickom čísle 3. Ahojte!